Objavil som fantastické riešenie na vyriešenie problému s pamäťou môjho telefónu. Je to SSD USB kľúč, ktorý sa pripája priamo k telefónu. Po pripojení nemusíte sťahovať žiadne aplikácie. USB kľúč sa automaticky zobrazí v správcovi súborov. Môžete doň preniesť fotografie a videá z telefónu a potom pôvodné súbory odstrániť, čím sa okamžite uvoľní pamäť telefónu. Chráňte USB kľúč, vaše súbory sa na ňom natrvalo uložia. Konektor s konektorom typu C si môžete pozrieť v telefóne a konektor s konektorom USB v počítači. Vďaka novej technológii je prenosová rýchlosť neuveriteľne vysoká. 1 GB film je možné preniesť za iba 3 sekundy bez kompresie pôvodnej kvality súboru. Vďaka tomu sa už nikdy nebudete musieť obávať nedostatku pamäte telefónu. Je k dispozícii v kapacitách 1 TB, 2 TB, 8 TB, 16 TB, 32 TB, 64 TB a 128 TB. Ľahko uloží 100 000 fotografií. Ak telefón používate pravidelne, určite si ho musíte kúpiť.